Modlitba od svätého Augustína. Pán je moje všetko. Pane, keď teba mám, všetko mám. A keď teba o niečo prosím, všetko mi dáš, čo slúži pre moje duchovné dobro. Aj keď neviem, o čo ťa mám prosiť, ty máš to, čo naozaj potrebujem. Veď mám v sebe teba, moje jediné dobro. Vďaka ti, Pane, za všetko. Amen.